Minulo ste mi aj spievali. Čo myslíš? Veľa šťastia a zdravia. Veľa šťastia a zdravia. Veľa šťastia a zdravia. Veľa šťastia, milá Ninka. Veľa šťastia a zdravia. Mami, chcem, aby si prišla do školy zatancovať. Ich möchte mich schulden lassen. Können wir wohnen irgendwo hinfahren? Die Nina nimmt mehr mit. Bonjour. Gut zum Morgen. Čo to je? To som našla pre teba. Oleo, dajte mi cigaret! Počkaj, to čo robíš? Ti šíbe? Máme do soboty. Si koko, ty si zaujíš vlastné decko? Bež plávať. Ty si už dnes videl naposledy, ty kretén. Chováte sa hrozne. Bijete sa, nadávate si. Jak takí chudáci.